práce aj v podniku Agrospol Michalovce boli vykonávané už koncom júna. O zber sa starali domáce kombajny Klas s označením Lexion 8700 a 780 v prevedení Terra Track a služby s technikou od rovnakého výrobcu, a to s dvoma kombajnami Lexion 770 Terra Track, 8700 Terra Track a menším Lexionom 6700 v kolesovej verzii. Do skladovacích priestorov umiestnené na stredisku v obci Čečehov realizovali domáce traktory. Traktory Fendt s označením 724 a 942 Vario, ktoré boli agregované s veľkokapacitnými tandémovými vlekmi od výrobcu Uhľa, vykonávali túto činnosť. Celkovo 7 týchto vlekov bolo počas žatvy v plnom nasadení. Priaznivé počasie a dostatok zrážok výrazne dopomáhali porastom, čo viedlo k vysokým výnosom. Aj preto bola technika pri odvoze v neustálom pohybe. Technika presunula na stredisko do obce Poruba pod Vyhorlatom. Ozimný jačmeň a repka olejná boli zberané ako prvé. Ozimná pšenica, ktorá tu má tiež svoje miesto, bola zberaná ako ďalšia v poradí. Technika pracovala na každej parcele spoločne, čo umožňovalo v priebehu jednej pracovnej smeny zožať až 160 hektárov plochy. Vzhľadom k vzdialenejšej polohe a zlepšeniu logistiky boli do prepravy pridané aj nákladné vozidla Tatra 815, Scania 8x8 spolu s prekladacími vozmi Háve a Gustrove. Sa počasie dosť výrazne zmenilo. Zber bol často prerušovaný búrkami, ktoré boli sprevádzané silným krupobitím a veľkým množstvom zrážok. Z tohto dôvodu boli žatevné práce vykonávané, kedy to počasie dovoľovalo. Pozimná pšenica, ktorá bola zberaná ako posledná, bola vystavená ťažkým poveternostným podmienkam, čo znižovalo jej kvalitu každým dňom. Ani podmáčaný terén nerobil technike problém, keďže väčšina disponovala pásovým podvozkom. Aj napriek ťažkým podmienkam boli výnosy veľmi dobré, čo dalo zabrať aj technike pri odvoze.
Vianoce slnečné dni sprevádzané jemným vetrom dopomáhali porastom získať požadovanú vlhkosť, čím sa minimalizovala nutnosť sušenia a úpravy komodít. V nasledujúcich dňoch boli žatevné práce vykonávané, pokiaľ to poveternostné podmienky dovoľovali. Aj takto vyzerala žatva 2023 v podniku Agrospol Michalovce. Ak sa ti toto video páčilo a máš záujem aj o iné videá tohto typu, neváhaj a podpor tento kanál svojim odberom. Už čoskoro môžeš očakávať nové zaujímavé video z prostredia podniku Agrospol Michalovce.